nemocnica je určená pre všetkých rehabilitačných pacientov, od tých ambulantných až po tých hospitalizačných. Hospitalizujeme tu pacientov či už po prekladoch z iných nemocníc, ale aj teda pacientov, ktorí sú indikovaní na hospitalizáciu z domu. V rámci nášho lôžkového oddelenia pacienti absolvujú individuálnu telesnú výchovu, magnetoterapiu, masáže a v neposlednom rade robotickú rehabilitáciu. Rehabilitácia pacientov s neurologickou diagnózou je náročná aj z toho dôvodu, že zmeny v prospech zlepšenia prichádzajú len veľmi pomaly. Preto je u týchto pacientov dôležitá pravidelnosť cvičení, ktorá umožňuje pacientom vytvárať pomalé kroky, pomalým tempom, ale dosahovaním určitých cieľov. Tieto malé zmeny, tieto malé pokroky pacientom potom dávajú sílu pokračovať ďalej a bojovať so svojím ochorením. Výnimočná je, že zaradená do tej najvyššej 4. kategórie rehabilitačných nemocníc, to znamená, že poskytuje od tých najjednoduchších rehabilitačných programov až po tie najkomplikovanejšie. Výnimočná v rámci Slovenska je rozsahom robotické rehabilitácie, rozsahom všetkých prístrojových techník a samozrejme výnimočná určite aj kolektívom rehabilitačných lekárov, fyzioterapeutov a ošetrovateľského personálu.